Ahojte priatelia, dnes si povieme niečo o vysievaní zeleniny. Máme tu aj kamaráta Charlieho, ktorý nám pomôže. Dnes sa jej vysvetlíme, ako správne vysievať zeleninu. Je už čas na vysievanie papriky a napríklad zeleru. Nakoľko rastie dlhšie, paradajky, rajčiny stačí až okolo marca vysievať, tiež si to môžeme ukázať. Pripravíme si najlepšie hrantík alebo hociakú inú nádobu, ktorá má zo spodu dierku, aby voda vedela otekať, takže pod to si dáme misku, aby nám to nevytieklo von. Pripravíme si výsevný substrát, ktorý musí byť kvalitný a používaný, aby bolo použitie na výsev. Substráty dostať v kvetinárstvách, záhradníctvách. Treba si ho dať deň vopred do izby, aby mal izbovú teplotu. Nikdy nevysievame do studených substrátov, ktoré si donesieme. Musí byť zohriatý a teplý, nesmie byť studený. Musí byť špeciálne na výsevy a množenie rastlín. Neodporúčam používať hociakú zem, zvonka, ornicu a podobne. Sušiť si ju v rúre. Ten substrát naozaj na výsev sa robí špeciálne s ľahkou štruktúrou. Nemá žiadne semena burín, takže radšej si trošku priplatiť a nech tá rastlinka má kvalitný substrát, aby vykličila. A vlastne substrát má potom aj vplyv na bezproblémové zakorenenie odrezkov a týchto semienok. Vlastne čo robíme, vysievame alebo množíme a pripravíme si vodu izbovej teploty. A keď nestíhame, tak si napustíme mierne teplú vodu a necháme ju chvíľočku vyprchať aspoň od chloru. Takže keď máme všetky tieto veci pripravené, ja budem vysievať konkrétne papriku kapiu. Odložené semienka neodporúčam, aj keď ten blod bol úžasný, krásny, že odložíme si. Vy nikdy neviete geneticky, ako je skrížená, s čím tá rastlinka. Takže semienka a výsledok z nej nemusí byť ten plod, ktorý ste si odložili semienko z neho. Tieto originál semienka je záruka F1, vlastne hneď prvá generácia, špeciálne pripravené, aby ste mali to, čo z nich má byť. Takže z tých odložených semienkov môže a nemusí byť kvalitná rastlinka. Ja to neodporúčam a radšej si kúpiť originál semienka, kde vlastne pripravili takú odrodu, ktorá vám 100% z nej aj vyrastie. Pripravíme si do hrantíka zeminu. Keď je trošku nejaká hrúdka, tak ju rozmrvíme v rukách. Popritláčame po obvode hrantíka zem. Popritláčame, lebo by sa nám potom so semienkami začala usadzať a treba to mať takto uhladené. Pekne to zarovnáme. Ak treba, tak ešte dosypeme trošku zeme. Keď to máme veľmi hlboko, aby tá rastlinka mala svetlo, takže približne 2 cm od okraja. Ja to robím tak, že si vlastne teraz tú zeminu dobre polejem. Snažíme sa, aby tá zeminka bola približne zarovno a nemala nejaké preliačiny. A do takto navlhčeného substrátu vysievam semienka. Ja do tohto hrantíka vysejem 3 balíky papriky. Dávame ich ďalej od seba. Pozrieme, či nám neostalo niečo. A na takto mokrú zem vysievame semienka papriky. Teraz na semienka nasypem trošku zeme, približne 2-krát toľko, ako je semienko veľké, ale tak odhadom asi 0,5 centimetra. Popritláčam tú zem na tom.
ale už tak mierne pritlačam. Keby sme semienka nechali, že polievame až nakoniec, tak sa môžu tak rozísť, takže preto dávam najprv na mokrú zem tie semiačka, teraz dosypem na to zem a ešte raz poriadne polejeme. Keď to takto pozasypame, ak by vám nejaké semiačko aj vlastne vyplávalo na povrch, treba ho zastrčiť naspäť do zeme. Popritlačame mierne celý vrch substrátu. Už netlačíme veľmi, len tak mierne. A ešte raz poriadne polejeme. Dáme na teplé a svetlé miesto, čiže kde máme momentálne najviac svetla, niekde na parapet a substrát udržiavame mierne vlhký celý čas, kým nám semiačka vlastne nevyklíčia. A v ďalších videách si potom ukážeme, ako sa paprika pikíruje. Keď má 1 až 2 klíčne lístočky, tak rastlinky musíme jednotlivo pikírovať do samostatných kochlíkov a zase sa vlastne dajú na teplé, svetlé miesto a až po 15. máji sa vysadzajú von. Takže na dnes by to bolo všetko. Dúfam, že vám pomohli nejaké rady pri výseve a tešíme sa na vás na budúce.